Nezastavujem, máme spoždení. Moja každodenná cesta do práce a z práce je zhruba 240 km. To je ako z Brna do Bratislavy a naspäť, alebo z Košíc do Popradu a naspäť. A vlastne jazdím to kombináciou Šanghaj metro a potom na okraji mesta nás čaká firemný autobus, ktorý nás odvezie do firmy. Do dneska odchádzam trošku skôr z firmy a preto som si musel zvoliť inú kombináciu. A tu nám môžete vidieť, prvú som si vzal z firmy na vlakovú stanicu rýchlovlaku Didi. Vlastne je to zhruba nejakých 30 km a Didi je vlastne ako u nás ekvivalent Uberu. A ďalej budem pokračovať rýchlovlakom a potom ešte normálne metrom v Šanghaji. Ale čo sa týka rýchlovlakov, tak si predstavte, že v roku 2008 v Číne mali len dve trate rýchlovlaku. Jedna viedla z hlavného mesta Pekingu do Tianjinu, ktorá mala zhruba 110 km, a druhá viedla z šanghajského letiska Pudong na okraj mesta a vlastne bol to maglev, ktorý má 30 km. Čiže dokopy 140 km v celej Číne. A o 10 rokov neskôr, teraz v roku 2018, majú v Číne skoro 27 000 km tratí pre rýchlovlaky. A my na Slovensku nie sme schopní postaviť jednu diaľnicu z Bratislavy do Košíc. Ja sa nachádzam na stanici Jiashanan, to je v čínštine alebo v slovenčine Jiashan Juh, alebo Južný Jiashan, ako si to už preložíme. A vlastne táto stanica nie je až taká veľká, pretože Jiashan ako okres má len zhruba 230 tisíc obyvateľov, čiže nie je potreba ani nejakú extra veľkú stanicu. Na slovenské pomery je to aj tak veľká stanica, ale na Čínu stále malá, ale uvidíte prečo, keď dorazím do Šanghaja. V Číne listok na vlak si viete kúpiť normálne pri prepáške alebo online a potom si ho vyzdvihnete pri tej prepáške. Alebo Číňania si to kupujú iba online, pretože pre každý rýchlovlak v Číne musíte zadávať číslo svojho občianskeho preukazu, respektíve pri nás cudzincov je potrebné zadať meno a číslo o pásu. A čo sa týka rýchlovlakov, tak tie rýchlovlaky v Číne jazdia priemerne medzi rýchlosťou 250 km až 350 km za hodinu. Záleží podľa trasy. No a z tejto stanice do Šanghaja to je zhruba 60 km a trvá cesta 24 minút. Mňa teraz nenapadá žiaden príklad nejakej stanice na Slovensku z bodu A do bodu B, ktorá by mala 60 km, ale schválne napíšte mi dole do komentárov nejakú trasu vlakom, ktorá má zhruba 60 km a koľko vám schválne trvá. Ja keď cestujem niekde po Číne, tak ja strašne mám rád takéto, vyzerá to ako buchty na pare u nás, ale v Číne to cesto je rovnaké, ale plní sa to mesom, respektíve nejakou zeleninou. Ono sa to v čínštine, toto tu sa presne volá baozi a je to neskutočne dobré. Potom majú ešte jiaozi, sú vlastne malé, povedzme pirôžky, ale sú neskutočne chutné a viem si predstaviť, že niekto, kto tu príde prvýkrát, tak určite je to pre ňo atypické, je z niečo ako buchty na pare, plnené mesom. Bo my sme u nás zvyknutí, že to má byť vlastne sladké, ale tu je to napríklad plnené mesom a je to naozaj chutné. Odporúčam, ak by ste boli v Číne, tak to ochutnať. Nezastavujem, máme spoždení. Tieto vlaky sú neskutočne pohodlné. Je tu dostatok miesta aj v druhej triede. Pri mojich 2 metroch je to neskutočná paráda. Keby aj takto letecké spoločnosti mali v economy class takýto komfort, ako majú tieto čínske vlaky. A pri rýchlosti 300 km za hodinu vôbec necítite, že tou rýchlosťou idete. A ja som u Šanghaji, je 1.19, odchádzali sme, bolo 12.55, čiže 24 minút a sme u Šanghaji, nádhera, 60 km za 24 minút, poteší. A hlavne je treba povedať, že v Číne rýchlovlaky vôbec nemeškajú. Čiže ak prídete na stanicu a poznáte ten pocit, že si myslíte, že OK, tak tento vlak bude mať meškania, tak v Číne na to zabudnite. Rýchlovlaky sú včas. Nezabudne lístok mať vždy pri sebe.
Pretože bez lístku sa nedostanete vonku. Pretože ho musíte zasadať do toho turniketu, ktorý vám ho vyplivne a pustí vás von. A ako som vám rozprával, že Jiaxian stanica nie je až taká veľká, tak ja som momentálne v Šanghaji na Hongzhou stanici. A pozrite sa, ako vyzerá táto stanica. A toto sú vlastne len príchody. Nakoniec nie je ani poriadne dovidieť a toto je jedna polka, potom ešte druhá polka. A hore je druhé poschodie, kde sú vlastne odchody a rovnako veľké. No a si predstavte, že takéto stanice sú Šanghaji 4. Ak by ste cestovali do Číny, tak sa nemusíte báť. Na takýchto veľkých uzloch je skoro všetko aj v angličtine. A povedzme si to, je to znázornené niekedy až blbovzdorne, aby sa vlastne ľudia nestratili. Neblbovzdorne, to bol zlý príklad. Jednoducho znázornené. A ja som už pomaly pred vstupom do metra. Ale určite nezabudnite dať like, odber a nejaký koment k tomuto videu, keď sa vám to páčilo. A určite nezabudnite zdieľať, aby si to viacej a viacej ľudí mohlo pozrieť. Vidíme sa na budúce. Čaute.